Mesto Poprad odkúpi 3 nájomné byty v lokalite Juh 4 od súkromnej spoločnosti za 317 000 eur. Odklepli to poslanci mestského zastupiteľstva na ostatnom zasadnutí. Okrem toho radnica odkúpi aj 3 spoluvlastnícke podiely k parkovaciemu domu. Mesto Poprad odkúpi od spoločnosti GMT Projekt 3 nájomné byty, ktoré sa nachádzajú v nedávno dostavanom bytovom dome s viac ako 80 bytovými jednotkami na Suchoňovej ulici. Pôjde o jeden dvojizbový a 2 trojizbové byty. S touto investíciou samospráva počítala aj v rozpočte na tento rok. Na tento zámer bolo vyčlenených 420 000 eur. Napriek tomu, že to poslanci odklepli takmer jednohlasne, diskusia bola plodná. Prečo mesto pri tejto príležitosti vlastne nejde spôsobom, ako idú iné obce alebo aj mesta, že využíva štátnu podporu. Mesto nemohlo ísť do toho projektu alebo do tohto zámeru, pretože sa zmenil zákon, ktorý nedovoluje odkúpiť byty od firmy, ktorá stávala na prenajatom pozemku. Na to sú už výklady aj Najvyššieho kontrolného úradu, aj štátneho fondu, aj dobre všetci viete, ktorí pozeráte a počúvate médiá, že mnohé mesta museli vrátiť finančné prostriedky, alebo teraz budú vrácať štátnemu fondu, keď to takto urobili. My sme získali s kúpou pozemku, ktorý bol najprv v prenajme, až po dostávaní sme ho predali GMT a sme získali 420 000. Sme ho získali 420 000 a tieto byty kupujeme za 317. Čiže mestu ostane 100 000 eur. Práve táto položka bola pri kúpe rozhodujúca. Nešlo o 3-miliónový zisk z predaja podielu v Aquacity. S týmto má radnica iné plány. Ja verím, že budúci rok dostaneme stavebné povolenie a začne sa s výstavbou nájomných bytov za tých 3 milióny eur, ktoré sme si zastupiteľstve schválili ako uznesenie, že ako máme narábať s touto kúpou podielu z predaja zákazy. 3 byty, ktoré z rozpočtu na teraz mesto odkúpi, sú vo finálnom stavebno-technickom stave. V konečnej kúpnej cene je zahrnuté i príslušenstvo ako balkón, pivničná kúpka, plastové okná s izolačným trojsklom a plné vchodové protipožiarné dvere. Súčasťou sú aj podlahy, dlažby, obklady, vykurovacie telesá, kuchynská linka, kúpeľňa, interiérové dvere, svietidlá a zabudované elektrospotrebiče.